Veľká vďaka našim volontérom, našim lvovským, ktorí nám dali veľké srdce, veľkú lásku a veľkú pomoc. Pán Richard, jeho pani manželka a dali volontéry, čo stoja pred nami. Pán Janko, Janko Kipľák a všetky, čo stoja naši sponzory, pani Dana, pani Zuzka, ich tu nie. A ešte veľa, veľa, kto nám dáva chlebčík ráno, čo my môžeme papkať, a kto nám donášaje, my neznám, nám donášaje jedlo každý ráno, všetko možno, kto pri nás. My veľa, veľa ďakujem. A Richard aj v noci, aj v deň, ja popala v nemocnicu, ja spadnula, razbila hlavu, a sanitka ne prišla, a Richard už bol v nemocnici, mňa čakal na pohotovosti. A poky ja prišla, pán Richard už všetko zistil, všetko urobil, čo treba, aj papíry byli, aj všetko bylo. Ťažolý bol u nás šľah sudy. Не по своей воле мы выехали, но мы дуже дякуємо вас, вам, що ви нас так щиро зустріли. У нас багато других, ну, друзів, які по різним країнам. І я чую, як словаки зустрічають. Ми вами пишаємося, ми вам дуже вдячні. То, що в других країнах, то, ну, чуть-чуть зустрічають по-різному, но з таким відкритим серцем, з такою душою. Скільки у вас любові, скільки у вас терпіння, скільки у вас наснаги. Ми розуміємо, що це дуже важко, у вас своя сім'я, у вас свої проблеми, але ви ділитеся з нами своїм куском хліба, своїм серцем, своєю любов'ю. І кожен з вас хоче нам віддати все, що у нього є, і розділити з нами це горе, яке у нас є. Ми, мабуть, ніколи не забудемо вашу любов. І українська сім'я. Дай Бог, ми вернемося. І ми вас ждемо. Я думаю, ви до нас приїдете. Ми вас будемо дуже раді бачити і теж так привітати. Дай Бог вам здоров'я, і хай у вас буде завжди мирне небо над землею. Ніколи, щоб ви такого не знали. І щоб ви жили щасливо і радісно, і з миром в своїй сім'ї і в своїй країні. Дякуємо. Я просто хотіла ще додати, що пусть вас завжди оберігає Бог, вас, ваших дітей, ваші сім'ї, ваші дома, вашу країну, вашу родину. Чтобы у вас всегда все было замечательно. Спасибо вам огромное, и мы вам будем благодарны до конца своих дней за наших детей, за нашу жизнь, за мир и за радость. Спасибо. Дуже низкий уклін вам, дуже велика подяка за доброту, за все, що ви для нас робите. Дуже-дуже дякую. Це все. Дякуємо за ваше гаряче серце, як ви нас зустріли. Дякуємо, низький вам земний поклін. Дякуємо за все, за кришу, за хліб, за сіль. Ви все нам віддаєте. Дякуємо за вашу любов. Ми вас теж любимо і будемо вічно вас пам'ятати, вічно будемо вам вдячні за ваше все, цю доброту. От. І кінчиться війна. Просимо до нас в гості. Доброго дня. Я хочу подякувати усім словакам за те, що вони так нас щиро прийняли. У України зараз дуже важкі часи. Чесно кажучи, безперервні бої, стрілянина. І ми вимушені були покинути наші домівки. Наші діти не могли спокійно навчатися. І я хочу подякувати вам вперше за те, що моя дитина може спокійно навчатися у школі, отримувати знання. Вона зараз у безпеці, вона не знає таких тяжких моментів, які були у Харкові, у Україні. Безкінечна стрілянина, безкінечні бомби. Тому дякую вам велике за те, що ви нас так прийняли щиро, від чистого серця. Дякую. Я також дякую вам всім
за ваше щире серце, за спокій. Не можу казати все. Дуже великий уклін вам за ваші щирість серця, за вашу доброту. Дуже вам дякуємо. Вже даже не знаю, що додати. Я хочу сказати, що це велике, то, що ви нам надаєте, це не можна там даже висловити просто словами. Це не дякую. Це, не знаю, хай буде ваш шлях такий світлий, добрий, хай оце ваші дії, які ви робите, навчали нас, як треба також допомагати у себе, як треба допомагати іншим людям. Просто так, не вимагаючи нічого взамін. Це ви наш приклад. Приклад, який ми повеземо додому і покажемо, і всім розкажемо, що словаки, отакі добрі люди, навчили нас допомагати і відверто ставитися до інших, і віддавати останнє, щоб люди були щасливі і чувствували себе захищеними, захищеними в цій країні. Ви дуже круті люди, дуже круті. Вам, ви для мене великий приклад. Я все буду страдати. Наша сім'я також дуже вам вдячна. І ми хочемо просто що сказати, хлопці? Ми хочемо сказати, що ми вас любимо. Да. Україна вас дуже любить. Наше серце вже з вами. Дякуємо. Да. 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 Я то не вím, що повідати. Я сам можу з дівчатами найбільше, лебо ходимо помалі кожен один день к ним. Можна тяжко мені дати, що повідати, наозай. Я дякую, що за них. Я вам стало повім, що som rada, že sú v bezpečí, sme tu pre nich, že čokoľvek budú potrebovať, pomôžeme im. Naozaj ja. Pripadujem mi ako rodina. Ďalšia rodina, ktorú človek získal, aj keď je to niekedy ťažké. Naozaj prekvapili ste. Posledný týždeň bol všelijaký, ale dúfam, že stále to bude len a len lepšie. Že nájdeme si stále na seba viac a viac času, aj keď niekedy je to, neviem. Ale ja za vás ďakujem každý jeden deň, že ste tu s nami, že ste v bezpečí, že vás poznám, že človek vás poznal kvôli tomu, že by možno mal iné. Ja neviem ani, čo povedať na to. Ja naozaj... Proste ja som dojata, lebo naozaj každý jeden deň je tu niekto iný cudzí z vás... Každý niečo o sebe iné povie a ja neviem, to je ťažko. Proste ja som vďačná, že ste nám aj pripravili jedlo dneska, že ste ukázali trošku svoje vlastné kultúry, vlastného seba. Deti nám akože tu donesiete, vidíme, ako vy žijete, že ste prišli, niektorí máte manželov ešte, niektorí ste slobodné matky alebo rozvedené. Ale prišli ste tu za nami. My sme vám podali pomocnú ruku. Tú pomocnú ruku ste prijali od nás. To bezpečie a neviem, ako každý jeden deň je krásny s vami. Poviem to tak. Každý jeden deň je krásny s vami. Lebo naozaj, ja som možno teraz v takom citlivejšom období. Ale každý je iný z vás, každý je taká iná perlička a ja každú perličku tak si dávam ako do takého povrázku. Tože, neviem, ďakujem aj. A dúfam, že tu bude... Ja neviem. Mnoho ľudí hovorí, že my niečo dávame ľuďom, ktorí museli utiecť pred vojnou v Ukrajine. Ale v môjom prípade je to naopak. Ja môžem povedať, že oni dávajú mne, pretože do času, kým sme im začali pomáhať, ja som sa nevedela.
zmieriť s tým, čo sa tam deje. Až tou pomocou som sa s tým nejak vysporiadala a teraz som ráda, že im môžeme pomáhať. Nedávame my vám, ale vy nám. Takže asi tak. Ďakujem. Veľmi ťažko sa hľadajú slova, lebo fakt necítim sa vôbec ako niekto, kto poskytuje pomoc, skôr fakt sa cítim ako príjemca tej pomoci, pretože vďaka im a vďaka, ako je to nechutné, vďaka vojne sme sa mali možnosť prebudiť do reality a prestať sa zaoberať mamonom, materiálnymi hlúpostiami doslova. A v podstate prebudili sme sa do doby, keď tá pomoc, to je to najmenej, čo môžeme dať, a som rád, že ju môžeme dať a som rád, že ju prijímajú. The situation's ridiculous. What's happening in the Ukraine now shouldn't be happening at all. There's no just cause for it, no decent reason. And I suppose it's just nice to be able to have the privilege to help out where we can and the little bit that we can. It's not much, but it's the best we can do for now. So, yeah, that's all I'm going to say on that. Preklad by bol asi v krátkosti taký, že je úplne hlúpe to, čo sa deje na Ukrajine a nemalo sa to ani nikdy stať. Hej? A snažíme sa aspoň malým kúskom prispieť a pomôcť, ako vieme. Aspoň tak, ako teraz to dokážeme. Prvý deň, keď sme sa videli, sme si boli v podstate všetci cudzí, ale teraz sme už, jak by som to nazval, ako jedna veľká rodina. Čiže pre mňa ste všetci jedna rodina. Všetci, kto tu príde nový, vždy to bude jedna rodina. Tak sa ku vám aj správam, myslím, že je to dobré. Snažíme si pomáhať každý deň, ako vieme, ale je obrovským prínosom to, že ste tu a dávate aj vy kúsok zo seba nám. Každým dňom to cítime, je to v nás a vždy to tu aj zostane. Takže my ďakujeme aj vám. Ďakujem. Som chcela dodať, že vôbec ste si nemuseli robiť starosti s jedlom ani nám takto ďakovať, lebo ja chápem, ale my sme úplne vďační, naozaj asi, ja som to na začiatku trošku emotívne, ale naozaj my sme vďační za všetko. Naozaj je to ťažko niekedy u ľudí zmeniť názor v dnešnej dobe. Každý máme, vojna robí ako keby dva tábory. My sme si vybrali ten byť otvorený, mať otvorenú myseľ, otvorené srdce. Pretože naozaj nezaoberáme sa tým, čo tam je, ale chceme sa zaoberať teraz, čo je teraz. Že tu ste a takto, aby to bolo. Aby to bolo najlepšie. Ďakujem. Poďme sa objať. Ďakujem veľmi krásne. Tam je. Čo sa vám podarilo rozbiť? Pohár?